republiky obnoviť intenzívny dialog na úrovni najvyšších ústavných činiteľov, pretože si myslím, že to patrí k štandardom vyspelej krajiny a pripomenul som, že v predchádzajúcom období takáto iniciatíva v prezidentskom paláci absentovala. Ja to považujem za chybu, pretože Slovensko potrebuje riešiť tak zásadné vnútropolitické otázky a problémy, ale zároveň Slovensko vždy čelí a bude čeliť aj rôznym vonkajším vplyvom a politickým otázkam a preto je dôležité, aby sme boli schopní na úrovni aj s pánom premiérom hľadať spoločné postupy a spoločné riešenia problémov, ktoré pred Slovenskom stoja. Na úvod chcem ale povedať, že musím sa vrátiť k tomu, pretože je to moje prvé oficiálne stretnutie s pánom predsedom vlády od atentátu, ktorému pred niekoľkými mesiacmi čelil. A musím povedať, že pán premiér, niekedy sa mi zdá, ako keby vaša snaha o rýchlu rekonvalescenciu a váš relatívne rýchly návrat do plného výkonu práce predsedu vlády Slovenskej republiky u nejakej časti spoločnosti vzbudil dojem, ako by sa vôbec nič vážne nestalo. A spoločnosť a časť politickej reprezentácie sa akoby vrátilo naspäť, ba niekedy sa mi zdá, že ešte s väčšou intenzitou, do toho extrémne nevraživého politického súboja. Myslím si, že na to musíme reagovať a na to musíme poukazovať, pretože atentát na predsedu vlády Slovenskej republiky je a bol aj atentátom na demokraciu a demokratické zriadenie Slovenskej republiky, pretože atentátnik prejavom svojich politických názorov sa pokúsil zjať život predsedovi vlády krajiny, ktorá je plnohodnotným členom Európskej únie, je demokratickou krajinou a je členskou krajinou Severoatlantickej aliancie. To je vážna vec, o ktorej so mnou po mojich pracovných cestách v zahraničí hovorili všetci najvyšší predstavitelia všetkých krajín, s ktorými som mal možnosť sa stretnúť. A považujú to za niečo veľmi, veľmi nebezpečné. Aj v ich krajinách, kedy pnutie medzi jednotlivými častiami spoločnosti môže dospieť až takejto tragickej udalosti. A ešte raz veľmi som rád, pán premiér, že ste sa zotavili a že ste dnes opäť späť a môžete vykonávať plnohodnotne prácu predsedu vlády Slovenskej republiky. Mandát, ktorý ste dostali od voličov v demokratických parlamentných voľbách. Veľmi ma teší, že výsledkom nášho dnešného stretnutia je dohoda s pánom predsedom vlády Slovenskej republiky, že sa už 1. septembra tomto roku stretneme spoločne, kedy si pripomenieme prijatie ústavy Slovenskej republiky. A keďže v minulosti naozaj boli oblasti a otázky, pri ktorých sa neviedol žiaden politický diskurs, žiadna politická diskusia a ani sa politicky nesúperilo. Bola to vždy v minulosti minimálne oblasť energetiky a energetickej bezpečnosti Slovenska, ale aj zahranično-politickej orientácie. Veľmi vítam, že sa spolu s pánom premiérom, aj s povereným pánom predsedom Národnej rady, prvého stretneme v starej budove Národnej rady Slovenskej republiky, kde bola ústava prijatá a spoločne podpíšeme spoločné vyhlásenie troch najvyšších ústavných činiteľov v otázkach spoločného postupu zahraničnej politiky Slovenskej republiky, kde jasne deklarujeme, kde Slovensko patrí, akú zahraničnú politiku chce vykonávať a kde ukážeme jednotu v tomto postupe, aby neboli žiadne o tomto pochybnosti. Zároveň ma pán premiér informoval o jeho ďalších aktivitách, ktoré ako predseda vlády plánuje v oblasti zahranično-politickej aktivity. Prešli sme nastávajúcu schôdzu Národnej rady, a samozrejme sme sa nevyhli ani aktuálnej situácii vo vládnej koalícii, kde je to samozrejme v rukách predsedov koaličných strán, ktorí určite na najbližších koaličných rokovaniach otvoria otázku aj vysporiadania sa vzťahov vo vnútri, tak aby sa vládna koalícia mohla plnohodnotne venovať riešeniu konkrétnych problémov slovenskej spoločnosti. A to si myslím je ten najsprávnejší recept, aby vláda nemusela reagovať na pseudokauzy, a pseudovymyslené problémy, ktoré niekedy samozrejme aj účelovo sú vnášané do slovenskej spoločnosti, ale aby mohla vláda a jej členovia komplet celú svoju energiu venovať riešeniu skutočných problémov Slovenska a riešeniu skutočných problémov občanov tejto krajiny. Pretože
som presvedčený, že keď vláda bude ďalej pokračovať v naplňaní priorít z programového vyhlásenia vlády, a preto o tom hovorím, pretože pri tvorbe programového vyhlásenia vlády som mal ešte tú čest byť ako súčasť novovzniknutej koalície, to je ten najlepší recept, ako priviesť opäť spoločnosť k nejakému pokoju, aby sme hovorili o reálnych problémoch, aby sme otvárali otázky, ktoré reálne hýbu svetom a ktoré majú dopad na život našich ľudí a aby sme takýmto spôsobom ukázali, že demokraticky zvolená vláda, ktorou je našou všetkých povinnosťou rešpektovať jej postavenie a politickú moc, aby takýmto spôsobom ukázala svoje opodstatnenie a vrátila Slovensko k riešeniu tých vecí, ktoré riešiť potrebujeme. Pán premiér, ešte raz želám vám veľa energie, veľa zdravia a veľa aj pevných nervov pri riešení tých situácií na Slovensku, pretože tá situácia na Slovensku nie je samozrejme úplne bezproblémová a stojí pred nami všetkými, ale hlavne pred vládou Slovenskej republiky a parlamentom značné množstvo úloh, ktoré v najbližších týždňoch musíte zvládnuť. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán Robert Fico. Ďakujem, vážený pán prezident. Chcem opätovne vysloviť vďaku za želania zdravia a pripravenosti na výkon významnej funkcie predsedu vlády Slovenskej republiky. Rád by som svoj príhovor začal tam, kde pán prezident skončil, a to je otázka programového vyhlásenia vlády. Kto sa objektívne pozrie na výkon vlády od konca roku 2023 až doteraz, musí uznať, že vládna koalícia zvládla celý rad mimoriadne citlivých tém. Nebudem ich teraz vymenovávať, pretože každému je zrejmé, čo sa všetko udialo v Národnej rade Slovenskej republiky, aké významné zákony boli prijaté, alebo aké významné kroky urobila vláda Slovenskej republiky. Keďže pán prezident je významnou súčasťou legislatívneho procesu, vzhľadom na jeho právo veta, považoval som za správne informovať ho o tom, čo čaká vládnu koalíciu v najbližších týždňoch a mesiacoch. Je to predovšetkým otázka konsolidácie verejných financií, kde máme na stole niekoľko variantov, z ktorých vyberáme. Je to variant krátkodobý, ktorý by reagoval len na rok 2025, ale máme aj variant dlhodobejší, ktorý by reagoval na roky 2025, 2026 a možno až 2027. Kto trošku sa vyzná v ekonomických parametroch, veľmi dobre vie, o čom teraz hovorím, pretože od toho sa bude odvíjať aj charakter opatrení, ktoré navrhneme. Informoval som pána prezidenta, že nechceme ísť do Národnej rady s veľkým počtom legislatívnych iniciatív, ale pod jeden lex konsolidácia by sme chceli dostať všetky potrebné zmeny. Možno okrem toho bude nejaká výnimka, ktorá sa týka plánovanej dani z finančných transakcií, ale stále hovorím o variantoch. Tie varianty, keď budú definitívne schválené, budú aj predstavené. Budem plne rešpektovať ako predseda vlády legitímne využívanie práva veta pána prezidenta. Verím, že to bude na základe vecných a odborných argumentov, ak sa rozhodne siahnuť po využití tohto mimoriadneho prostriedku, ale za vládnu koalíciu budem konštatovať vždy, že nebude predmetom ataku za to, ak sa rozhodne právo veta využiť, lebo je to jeho základné ústavné právo. Druhá téma, ktorú sme mali na stole, bola téma akejsi koordinácie zahranično-politických aktivít. Je pravda, že pán prezident je hlavou štátu a reprezentuje Slovenskú republiku navonok. A to je aj jeho úloha podľa Ústavy Slovenskej republiky. Súčasne však významnú časť zahranično-politickej agendy vykonáva aj vláda Slovenskej republiky. A preto som pánovi prezidentovi predostrel kalendár iniciatív, ktoré absolvujem ešte v priebehu tohto roku. Tie termíny sa definitívne potvrdzujú. Predovšetkým a to bude významná návšteva Juhokorejskej republiky v súvislosti s našou ambíciou dostavať alebo postaviť úplne nový jadrový blok v lokalite Jaslovské Bohunice. Táto návšteva bude na prelome septembra a októbra. Potom nás čaká 7. októbra s vysokou pravdepodobnosťou v Mukačeve ďalšie spoločné zasadnutie vlád Slovenska a Ukrajiny. Potom mimoriadne významná cesta do Číny na prelome októbra a novembra. A završím ja takú tú zahranično-politickú aktivitu orientovanú na
ekonomiku v decembri cestou do Latinskej Ameriky. Okrem toho samozrejme samity Európskej únie, okrem toho stretnutia ako napríklad s pánom prezidentom Srbska Vučičom a predsedom maďarskej vlády Viktorom Orbánom v otázke migrácie a plus som pánovi prezidentovi povedal aj ďalšie detaily z tohto môjho plánu. Keďže máme spoločnú zodpovednosť za zahraničnú politickú orientáciu, veľmi vítam dohodu, ku ktorej došlo, že 1. septembra na Deň ústavy Slovenskej republiky v budove Starej národnej rady, tak ako sme to už raz urobili v minulosti, traja najvyšší ústavní činitelia podpíšu spoločné vyhlásenie, deklaráciu k zahranično-politickej orientácii Slovenska. Nebudem to komentovať, šíria sa v médiách rôzne informácie, ktoré sa absolútne nezakladajú na pravde. Chceme veľmi jasne povedať, kde sme, čo chceme, s tým, že ako predseda vlády Slovenskej republiky budem vždy presadzovať koncept suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, ale bez akéhokoľvek ohrozenia našeho členstva v zásadných medzinárodných organizáciách, ktorými pre Slovensko sú Európska únia a Severoatlantická aliancia. Pokiaľ ide o ďalší vývoj v nasledujúcich týždňoch, je tu jeden personálny bod, ktorý spomenul aj pán prezident, kde stále nemáme riešenie, a to je otázka voľby predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Hovorím o voľbe predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, nič iné, teraz nebudem viesť žiadne disputy, kde sa nachádzame, ako sa nachádzame. Fakt je ten, že momentálne táto agenda nie je tak pripravená, aby mohla automaticky ísť na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky. Tu musia rozhodujúcu úlohu zohrať dve politické strany, a to je strana Hlas a Slovenská národná strana. Ja pomáham, ako môžem, v dohode, pokiaľ ide o túto tému, pretože potrebujeme zastabilizovať aj túto druhú najvýznamnejšiu ústavnú funkciu v štáte, pretože predseda Národnej rady po prezidentovi je druhá najvyššia ústavná funkcia. Pán prezident, ďakujem za prijatie. Som pripravený tento formát akceptovať a absolvovať kedykoľvek a verím, že bude dostatok rozumných tém, pri ktorých sa budeme môcť stretávať. Veľmi pekne ďakujem. Teším sa na spoluprácu, pán premiér. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste prišli. Prajeme ešte pekný deň.